S lopatou v ruke začínam ráno, perím babe cez noc zajebalo. Cestári sedia doma pri káve, nechce sa štartovať tej starej krave. Zapínam telku na hovno správy, ľudia sú piči, nik nie je zdravý. Chrípku má väčšina národa, na každom rohu je nehoda. Je nehoda. Je nehoda. Už sa chytám za hlavu, rozjebal som nápravu. Auto zrelé do šrotu, jebať takú robotu.